Tartaletky sú hotové, takže takto vyzerá jahodovo-čokoládový s nechtíkom. Toto je čučoriedkovo-čučoriedkový s kokosom. A tento so šľahačkou je slautelový s vanilkovým hefu a so šošovičkovou šľahačkou z červenej šošovičky. Poďme ich rozkrájať, že aby sme videli aj vnútro, ako to vyzerá. Tak rozkrojíme najprv tento. Nádhera aj z dnuka. Ten čučoriedkový. Veľmi dobré. Veľmi chutné. Teraz ten šľahačkový. Aj ten vyzerá veľmi krásne, takže pozrieme sa na to zblízka. Takže toto je čokoládový s jahodami. Tento je slovtelový so šľahačkou a s vanilkovým hefu. A tento je čučoriedkový s čučoriedkovo-kokosovým hefu. Takže ochutnám, neviem ktorý, asi tento skôr najprv. Ňam. Je to veru fajná paráda. Ešte si dám tento čokoládový s jahodami. Najlepšia mini tortička. A ešte môj obľúbený so slovtelou. Úplná dokonalosť. Takže takto za pol hoďku máme urobené 3 druhy. Takže taká pochuťka na nedeľu. Alebo keď vám nečakane má prísť návšteva, určite takto si rozjasnite deň. Ahoj! A viacej kúkajte na lenkaslniečková.sk. Pekný dníček!